Poslednú augustovú sobotu sa uskutočnil už 9. ročník akcie s názvom Deň hasičov. Konal sa v obci Kšinná. Bolo tu pre ľudí pripravené množstvo aktivít, ktoré počínali skakacími hradmi, detskou zónou, malovaním na tvár, fotobúdkou a rôznymi ďalšími atrakciami. Medzi najväčší ťahák, ktorý bol na tomto podujatí, je hasičská súťaž, ktorej sa zúčastnilo niekoľko tímov. Súťažilo sa vo vodnom útoku vo viacerých vekových kategóriách. Na štart sa ako prvé postavili tzv. Baby týmy, teda mladé hasičatá do 8 rokov. Po nich nasledovali mladí hasičia v rovnakých pravidlách určených pre deti. Súťažili aj dorastenecké a dospelé kolektívy. Podľa množstva trofejí vidno, že toto spomenuté vekové rozdelenie sa ešte členilo na iné kategórie, a to 5-členné a 8-členné kolektívy, ako aj na nežnejšie pohlavie a chlapské či chlapčenské. Pre mladých hasičov bol pripravený aj pretek jednotlivca. Každý mladý súťažiaci bez ohľadu na výhru si odniesol medailu. Akcia však nebola len o súťažení. Okrem ukážky psovodov, tu rovnako bolo aj vozenie na štvorkolka, malovanie na tvár pre deti, kreatívne dielničky, kde mohli si vyrobiť čokoľvek chceli. A pripravené bolo aj bohaté občerstvenie, kde mali ľudia na výber z množstva jedál. Deti si mohli poťažkať policajnú výstroj i zbrane. Predstavili sa aj sokoliari, ktorí priblížili divákom, ako sa s lietajúcimi dravcami pracuje, ale aj históriu sokoliarstva. Predviedol sa aj vycvičený krkavec. Pripravená bola lukostreľba a za zmienku isto stojí aj to, že množstvo atrakcií v detskej zóne si organizátori vlastnoručne vyrobili. Súčasťou podujatia bol aj kultúrny program, kde vystupoval Robo Kaiser, imitátor rôznych hlasov, a večer sa uskutočnil koncert Nikolky Kusendovej, víťazky Československo má talent a hudobnej skupiny Pelmel 59 z Drietomej. Ako ste počuli a videli, program Dňa hasičov v Kšinnej bol bohatý a nechýbala ani tombola. Hlavným organizátorom bol miestny dobrovoľný hasičský zbor a na akcii pomáhalo množstvo dobrovoľníkov, aby sa pokryli všetky ponúkané aktivity i občerstvenie.